Pravda a spravedlnosť musí zůstat vždy zákonem. Nepravosť môže po nějakou dobu vítězit, ale dříve či později ji očekává strašná skáza. Pravda je potlačovaná, silou, mocou skrývaná tými, ktorým vládnu. povstáva, rok Sorzoviera zoviera, hnev sa hromadí, vláda sa bojí. Vás chýba zda všetky dole. Takže môj milý, jak som vám slúbil, až, ešte predtým, e, jak som vysielal moju, moje štvorhodinovú naživo e, vysielanie, ja som vám slúbil, že potom spravím zostrich z toho videa aj pre tých, ktorí tie sú členovia. No a ja som to vysvetloval. Vysvetlím to znova. Keď robím tieto streamy, ja to nerobím podľa scenára. Tento stream, čo bol, to bolo 4 hodiny. Ja som tam nemal 4 hodiny scenár, kde budem pozerať, aké slovo poviem a aké slovo nesmiem povedať a čo budem hovoriť, ako budem hovoriť nemám žiadny scenár, preto je to v uzartej spoločnosti, pretože teraz sú, a zvlášť teraz, keď som to robil o Krsnátkovi, on bude sledovať každé jedno iné slovíčko, chytať ma za zasa slovíčka, ho zo súvislosti a pôjde podávať trestné oznámenie. Idiot. A on hovorí, tam však on to spomínal, a čo si myslí Vasky, že keď to je uzavretej spoločnosti, nie je to trestne stíhateľné? Čo si myslí, keď niekoho zavraždia v spoločnosti, že tu nebude trestne stíhaný? No, ty idiot. Ty idiot. Vražda je jedna vec a druhá vec je hovorené slovo v spoločnosti. No jasné, keď ideš do úzaretej spoločnosti a budeš tam pre predávať ilegálne drogy, no tak ty, ty, ty nemôžeš no to bolo v spoločnosti, ty chuj. Tu sa jedná o predaj e, drog, ktor ktoré sú zákonom zakázané predaj drog a to je jedno, či to predáš v uzaratej spoločnosti alebo v otvorenej spoločnosti. A takisto s vraždou. Tu sa jedná o vraždu. To je to jedno, keď zavraží niekoho v spoločnosti, kde sú len členovia, alebo v nejakej spoločnosti, kde má hociko prístup. Idiot. Ale tu sa jedná o hovorené slovo. A ne, neprirovnávaj vraždy a predaj drog a takéto niečo v uzaratej spoločnosti. Ale v tejto uzavretej spoločnosti, čo e, ja robím tie, tieto streamy niektoré, to nie, každý stream bude v uzavretej spoločnosti, to, to robím práve preto, preto, že keď hoci kto z vás, hoci kto z vás, ak má 4 hodiny rozprávať bez akéhokoľvek scenára, no tak je vysoká pravdepodobnosť, že niečo poviete, Niečo poviete, čo proste by ste nepovedali, keby ste to písali scenár naj, najprv dopredu. Alebo poviete niečo, čo by ste nepovedali, keby ste ho vykonzultovali s právnikom. Ale ja nerobím tak, takéto streamy, kde, kde si najprv všetko do, dopredu prichystám a potom to čítam, čo mám hovoriť, aké slovo mám použiť, aké slovo nepoužijem a to, aby Martin Daňo neišiel podľa na trest oznámenie. Tak tak to ho, ho, hovorím, čo mám. No a keď podám na mňa trestné oznámenie, tak ja som to nerobil verejne na internete. Ak sa niekto nájde, ktorý, ktorý to zverejní, napríklad niekto akože člen, povie, že je člen a to, a to potom e, toto video odkopíruje, čo mám v uzavreté spoločnosti a dá to na internet, no tak ja som to neurobil. To je také niečo, keď je v uzavreté spoločnosti sa baví, bavíte a hovoríte, a ten je koko, ten je chuj, také. Vy to nerobíte verejne. To len pre, pre svojich člen, členov. Tam sa si uvzárate spoločnosť, tak tam rozprávať, čo chcete, pretože vy to nie, nie je to uh, za účelom zverejne, nejakého ohovárania, len si proste vymieňať názory, názor, a to je taký kokot, a to je taký chuj, a A teraz si presne, niekto tam nahrá, čo vy hovoríte v tej uzorene spoločnosti, vyniesie to von a dá, dá to na internet. A teraz celý internet po celom svete milióny ľudí bude počuť, ako ty na niekoho hovoríš, že je že kokota, alebo že je že, že nejaké ohováranie. Teda ty ty budeš stíhaný za to, že tej úzornej spoločnosti ste sa bavili bez akéhokoľvek scenára, ne ste sa za, zabávali a ste povedali na, na, niekoho, na niekoho niečo? Nie. Kde by to došlo, keby teraz každý by mal sa báť povedať niečo v súkromnej úzavrete spoločnosti, pretože niekto to môže počuť. Niekto nás bude odpočúvať. Niekto to môže zverejniť. Idioti. Idioti. Presne ako povedal Jordan Peterson. In order to be able to think, you have to risk being offensive. A ľudská bytosť, aby mohla rozmýšľať a to, to čo rozmýšľa aj hovoriť hneď, bez akékoľvek kontroly, že prv skontrujem, aké slovo budem používať. Nie, proste rozmýšľam a si poviem, to je, to, je, to riskuje niekoho uraziť, nejaké slovo povedať. A toto ja, ja, robím. Ja keď som na tomto streame, ja tam proste, proste čo, čo, ja rozprávam, to len to je čak, čo mi príde. No, čo mi ho príde, narazujem, poviem a preto ja robím uzavreté tieto streamy, niektoré, ktoré, kde by hrozilo risk, No a potom spravím toho zo No, z tohto streamu v sobotu, kde sme rozoberali Martina Ďania, že ako som ho dostal, ako som ho zhypnotizoval. Tuto tému som začal z toho, čo, čo tu písal vo svojom statuse, že to, čo robí, to nie je sokolský syndrom, ale vytriezvenie z hypnózy, do ktorej ma Vasky dostal. Tento úvod ja robím odznova. Tento úvod, čo teraz vy vidíte, toto nie, toto nie, je v pôvodnom streame. Takže vy, ktorí ste pozerali v spoločnosti, pozrite sa aj toto, pretože tu som vysvetoval veľmi dôležitú vec a to, to bolo také hapkané tliachanie. No. Aby ste pochopili, čo, ako som ho mohol zhypnotizovať, vy by ste mali byť oboznámení alebo naštudovaní Platonovú republiku a potom Platonovú knihu Fiedrus, tieto dve knihy. Problém je, že veľa ľudí nemá šajnu, kto je Platón a už kde a vôbec Platónu v republiku a Phaedrus nemajú naštudovaného. On tam rozoberá túto alegóriu, alegóriu dvoch koní, jeden biely, jeden, jeden čierny. Alegória nám potom ubožní pochopiť, ako funguje duša, ako sa duša dá ovládať. Čo ovláda našu dušu a ako ovládať tieto dva Elementy v našej duši. Tento čierny a bielý kôň to sú elementy v našej duši a ten čariotier, ten, ten, ktorý, to, ktorý riadi týchto koní, to sú tri elementy našej duše. Rozum, apetaj, teda chuť, chuťky a ten bielý kôň to je čest milujúci element. No. Takže pre vás, ktorí nie ste nie oboznámení s týmito knihami Platóna, ja vám tuto, dám vám link na tento článok dole do, do popisu. Takže aspoň, aby ste mali nejakú šajnu, o čom táto e, Platónová psychológia je a ako bolo možné pre mňa zhypnotizovať Martina Daňa. Ideme si tu pozrieť do prekladača. Som to dal do Google prekladača, pretože ja, ja nemám takú slovnú zásobu slovenských slov. Pretože ja som odišiel zo, zo Slovenska, keď som mal 18 rokov. No a teraz, keď chcem prekladať ne, nejaký anglický text, tak ja viem, čo, o čo sa jedná, len čo z toho, keď ja ne, neviem nájsť e, slovenské slovo. Na e, na to čo, čo chcem povedať. No. Mnoho iných problémov tu nastáva, keď chcem, chcem prekladať e, z angličtiny do Slovenčiny. že tu nie sú také isté výrazy. Ale takže do, dobre, no ale tu, tuto je taký preklad som e, našiel, som to skontroloval tuto na e, Google Translate, som ho pozrel, dosť presne to preklada do slovenčiny. No, lebo aj, aj to, to, to je, to je prdele, tento Google prekladač, ale to musíte skontrolovať, keď viete text, čo sa v angličtine píše a význam toho, tak potom si to môžete skontrolovať, ale to tiež treba dávať pozor na, na tieto Google prekladače, lebo to je tiež to prdele, je, to je tiež na hovno niekedy, ale tak dobre, tu som našiel taký text, tak po, poďme si to pozrieť, troška to takto zväčším. Tak dávajte teraz pozor, Nik, nikto ma tu nebude rušiť, ako, ako keď som na tom naživo vysielaní tam mi volali, tam kliáchal som a no takže tuto sme teraz ticho, nikto nás neruší a idem vám kúsok z tohoto k, vysvetliť, prečítať, a, aby ste mali aspoň šajnu o tej uh, Platónovej alegórie uh, duše, týchto troch, tieto troch elementov, uh, ten uh, Vozotajt, po slovensky, čo povedané, a tých dvoch koňoch. To je duša je sa roz, rozdiela na toho jasta na tom voze a tieto dva konie. Niekedy môže byť platónovo rozdelenie psychiky na tri hlavné prvky ľahko nepochopené. Niektorí, ktorí o tom čítajú prvýkrát, si myslia, že je to rovnaké ako. Freudovo, rozdelenie psychiky na ego, das ich, na id, das es, a na superego, das über ich. Ale nie je toto to isté ako Freudova divízia. Iní si myslia, že je toto to isté ako stále, staré rozdelenie dospelý rodič na dieťa. Ale nie je to ani tak. Nie je to ani to isté ako rozdelené vedomie, podvedomie, nadvedomie. Platónova identifikácia týchto troch odlišných prvkov vnútorného života človeka, alebo vnútorného tak psychiky človeka, je jedinečná a dá sa potvrdiť priamým obrátením sa na do vnútra k vlastnej skúsenosti so sebou samým. Platónové tri prvky ps psychiky sú 1. Chuť do jedla, teda appetite, ktorá zhrňa všetky naše nespočetné túžby po rôznych pôžitkoch. Tak lepšie by bol preklad nespočetné e, chúďky po rôznych požitkoch. Lebo tak toto by bol skôr, má sa to použiť, aby to bol ten zmysel v angličtine, by to malo byť nespotečné chúťky po rôznych požitkoch. Pohodli, fyzickom uspokojení a telesnej pohode. Tých apetítov je toľko, teda tých chútiek je toľko, že sa Platón neobťažuje ich vymenovať ale poznamenáva, že často môžu byť v konflikte dokonca aj navzájom. Tento prvok duše predstavuje škaredý čierny kôň vľavo. Toto je ten škaredý čierny kôň vľavo. 2. Oduševnená alebo horkokrvná čas to je čas, ktorá sa rozhnevá, keď vníma napríklad nespravodlivosť ktorá sa robí. Je to tá časť nás, ktorá rada čili a prekonáva veľké výzvy. Časť, ktorá sa dokáže vyrodať s nešťastím a ktorá miluje víťazstvo. Výťazstvo, výzvu a česť. Všimnite si, že Platónové použitie výrazu duchaplný nie je to isté ako duchovné. Má na mysli temperamentného v tom istom zmysle, ako hovoríme napríklad o vysokotemperamentnom koni, ktorý má veľa energia a sily. Tento prvok duše predstavuje vznešený biely kôň vpravo. Mysel, nos. Naše vedomé vedomie predstavuje vozotaj, teda ten jazdec, ktorý vedie alebo kto by aspoň mal viesť konie a voz? Toto je naša časť, ktorá uvažuje, analyzuje, pozerá sa dopredu, racionálne uvažuje možnosti a snaží sa odhadnúť, čo je celkovo najlepšie a naj, najpravdivejšie. No, ne, nebudem to ďalej rozoberať, lebo naozaj by ste si mali preštudovať, lebo takto, takto môžete spraviť. Viktory ste nikdy neštudovali Platú republiku alebo Plato Fajedrus kde to vysvetľuje, Jedno dňa keď budete študovať si tieto dve e, knihy Platónové, potom prídete na to o čom tu hovorím ak ste nepochopili to čo som tu doteraz vysvetlil no. Vláda sa bojí vás chýba vás všetky dole toho, to je obeď. Krsnadko je obeď mojej hypnózy. Teraz vám poviem, ako som hypnotizoval Martina Daňa. V roku 2013, keď som stretol Martina Daňa, to už bolo potom, ako bol Martin Daňo na show Jana Krausa. Tam ho Jan Kraus predstavil akože veľkého tohoto bojovníka na, na Slovensku, ktorý chodí na daňové úrady, kontroluje to. Pretože, ja už som vysvetoval, Martin Daňov začal túto kariéru potom, ako daňováci šikanovali jeho matku. A jeho matka bola šikanovaná takými nekompetentnými idiotmi, daňovákmi, ktorí nepoznali zákon, nepoznali nič a tak iš, išli ju šikanovať. Proste hlupáci, ona nerobila nič e, proti zákone, lenže keď ten idiot, ktorý má na teba robiť e, dohľad, nepozná zákony, no tak čo povie, toto pani ste zle, toto ste zle urobili, toto a hrozí vám taký trest, len taký trest, proste. A potom sa zistilo, že to boli nekompetentní idioti. Tak on toto k, chcel, aby o, o, tejto nekompetentnosti písal deník SME, ich to, ale oni nebudú písať kaž, každý tieto, však takýchto prípadov majú plné, tak sa Martin Daň rozdol hovno. Oni tu nechcú zverejniť túto nekompetentnosť. Ja idem po tých nekompetentných ľudí. No tak on išiel po týchto nekompetentných ľudí. On bol za, už začal nejakú kari kariéru tam. To bolo ešte pred ňom, ak som stretol. A nakoniec sa do ňom opoču, dopočujú sa o ňom Kraus, že čo on robí na Slovensku a ako ide po, po týchto e, neschopákoch, nekompetentných, idiotských, daňovákoch, úradníkov a proste všetkých takýchto idiotov, ktorí neovládajú zákon a potom šikanujú ľudí. A ľudia sú tu terorizovaní idiotmi. Takže on toto, proste on, on je veľký tento, potom čo spravil nejaký tender e, bol, na IT služby. Neviem, či to bolo miliarda korún, či miliarda eur, neviem. Proste obrovská suma. A on sa do toho pustil a nakoniec tento tender, sa ukázal, že to bol podvodný tender, bol zrušený. Takže Martin Daň, Daňo už mal nejakú za sebou nejakú prácu. Ukázal, sa, ja som toto robil, zrušený tender, o, som z, miliardu eur som zachránil. A proste takéto veci, čo ozaj, on rob, robil niečo, čo druhý nerobili. Nikto z denníku Sme to nerobil, denník N, ne, no, teda ešte denník N nebol, tuším, ale uh, aktuality a proste tie, tieto iné, uh, títo iní novinári to nerobili. On to robil. No a na ja Jana sa prišiel a tam sa cítil fajn. Mám uznanie, som uznaný, moja práca je uznaná. No a to bol ten element duší, ten anorlaping element, <kýk> čiže takto to Platón nazval. Česť milúci element. A jeho mysel, pravda, že ten kôň, čo Platón nazval konia. Vy, ktorí ste dávali pozor, viete, o čom hovorím. Vy, ktorí ste sa tu zabávali na pičovi, na, na, na strave, neviete, o čom teraz budem hovoriť. Ale dobre, nevadí. Ja počítam s tým, že tí ľudia e, e, sú tu, ktorí vedia, čo som hovoril. No tak ten takú silu nabrať, tak, takú, takú sebavedomosť nabrá ten áno element v jeho duši ten čest milujúci element, že on sa teraz cítil, on ťahal rozum, reason, ktorá má kontrolovať ten, tieto kone, appetite a uh, honor, element, chess element a uh, chuťový uh, milujúci element má kontrolovať, nie. Tento chess element začal sa spierať, o ja som niečo tuto, a toho povoznika, jak, jak, to tam má, to, to, to má riadi, opratný druža v ruke, za, začal ho ťahať tam, kam on chcel. Nie kam rozum, ale kam on chcel. No. A toto sa spustilo. Keď bol na show Jana Krausa a tam dostal uznanie za svoju prácu, on si myslel, dobre, keď ja Kraus ma uznal a teraz príjem na Slovensko, aj všetci ostatní novinári by ma mali uznať, čo je správne. Ja, ja som, ja som nie proti tomu. Mal, mal byť uznaný. Lenže čo? Tam dostal uznenia Šoviana Krausa, ale tu na Slovensku žiadne noviny ani sme ani aktuality, ani čo aj mňa, keď boli noviny, niektoré zanikli, niektoré odnikli. A najhoršie, čo bolo, tu bola cena, tá Zuzana Wing, mala tie ceny Biela vrana, ktorá sa odozávala ľuďom, ktorí zachránili niečo, nejaké proste škody, alebo odhalili nejaké korupcie, alebo takéto. Zuzana Wing dávala túto cenu Bielých brán. A on, on bol ignorovaný za všetky tieto veci, čo robil, za tie tendre, alebo za nejaké veci on odhaloval, neviem presne, tie, tam je plno veci, sa ho spýtajte, ktoré on podhaloval, korupciu podhaloval. A ten, ten ktoré zrušil, ktoré, ktoré zachránil miliardu korun či miliardu eur, neviem presne, proste nejaké obrovské sumy zachránil. A pre neho žiadna biela vrana. Pre neho žiadne uznanie. Ani denník sme ani taký do denník, ani STV, ani Markíza, ani prostě. proste, teda, nikto neuznával jeho zásluhy, ktoré on ozaj, ako sám nezávislý novinár vyprodukoval, proste bol ignorovaný. A toto zranilo, traumatizovalo ten unloving element, ten čest milujúci element v jeho duši. A ten, ten sa začal vy kurvy, Ja tu robím takéto veci. A mne neudelíte bielu vranu, Zuzana Bing. Vy novinári, vy neuznávate, ani moje meno nespomeniete, čo som ja urobil všetko, čo som dosiahol. Pender som zruší podvodný, podvodné, tohoto som odhalil. Takého neschopného idiota som odhalil. Takú neschopnosť, tak, takú nekompetentnosť, takú korupciu som podhaloval. A vy ani jeden mňa neuznávate. V Čechách tento ma uznal. Kraus ma uznal, som tam bol. A tu nikto. STV ma nepoz nepozvalo. Teatry ma nepozvalo, Markiza ma nepozvala, aby som hovoril o svojich úspechoch, čo som dosiahol. Nikto. Zuzana Vink mi nedala bielu v po tom, čo som nič. A jeho. Áno, LML bol traumatizovaný, Zopras sa zopieral a rozum ovládol tento element. Tento element čest milujúci a apetajt milujúci a chuťko milujúci, on má byť pod kontrolou rozumu, má byť pevne držať v rukách. Nie. On sa rozumu vymýkol tento čest element. Pretože toto sa mu dialo. Toto začalo. On sa prosím, jeho čest milujúci element sa začal vzopierať a kurva a, a Ťahať rozum tu a tam, z cesty, kde mal byť za pravdou ťahaný rozum a za spravodlivosť nie, on to bude ťahať, pretože mne bolo, bolo ublížené, tomuto Moje cti bolo ublížené, zdegradovaná moja bola, bola čest. Sa opovážili mňa nepozvať, ako kráľ ma pozval, našou, Sa opovážili nedáť mi bielu vranu sa opovaží nespomínať moje excelentné zásluhy a úspechy, čo som v korupcie, vy kurvy, novinári, vykinožiť váš všetkých, vy kurvy. No a v takomto rozpoložení, hoci on bol liberál, hoci on sa hlásil k tejto liberalizmu, hoci on bol dedikovaný, k budovaniu občianskej spoločnosti. Jemu neišlo budovať o lepšie Slovensko vybudovať, nie. Spravolivú spoločnosť, nie. Nie vybudovať spoločnosť, kde ľudia nebudú páchať sociálne samorúže, nie. On bol typický liberál, ktorý chcel budovať občiansku spoločnosť, no. My nie sme Slováci, my sme občania, no. Občania, my sme občania sveta, no. Žiadne Slovensko nemusí existovať, jebať na Slovensko, nech zanikne. Ale my občania nezanikneme, my budeme. Tak preto musíme budovať občianskú spoločnosť. Proste čistý liberál. On bol z samého začiatku čistý liberál, Martin Daňo. Lenže čo sa stalo. Takže jediná osoba na Slovensku, ktorá uznala Martina Daňa, nebol žiadny liberál. Ale ultranacionalista ako ja. Ja som ultranacionalista ako Milan Rasislav Štefánik. A taký ultranacionalista, ktorý absolútne jebená na a liberalizmus, prišiel a Martina Daňa uznal. Ja som bol jediný, ktorý pohľadkal jeho konia, divo rozdivočeného koňa, ktorý bol tak rozdivočený, že nedostal sa uznanie od týchto liberálov, od nikoho. Pravda a spravedlnosť musí zůstat vždy zákon. Že prišiel vasky ultranacionalista, polátkal toho koňa, áno, koň, áno, ty čestný milúci element. Ja ťa uznávam tvoju odvahu, ja uznávam tvoju prácu, tvoj tender, čo si miliony ja miliony, uznávam. Ty si máš odvahu ako ja. A spravil som o ňom video s názvom, si to pozrite na mojom hlavnom kanáli s názvom Martin Daňo nie A toto bola tá hypnóza. On jebal na liberalizmus, ktorý bol v jeho krvi a Vasky sa stal ten, ktorý mu dal uznanie. Asi lahol pod moje nohy ako pes. Vrtel chvostom a ja som ho hladkal. Už to nebol kôň, ktorý by sa spieral. Už to bola mysel a duša, ktorá si sadla pod moje nohy a sa plazil pod mojimi nohami. A čokoľvek ja som táral, čo bolo v rozpore s jeho proste, v rozpore s jeho liberálnymi presvedčeniami, v rozpore s jeho občanskou spoločnosťou. On nebal na to. On nebal na to. To, že chcem spraviť krvavú revolúciu, on nebal na to. To, že ja chcem tu popravovať ľudí za páchanie genocídy, on nebal na to. To, že chcem byť s mozgom všetkým páchatelom genocídy, som tu rozprával, on nebal na to. Pretože iba ja iba ja som mu dal uznanie. A to bolo na to všetko. Tá trauma, ktorá bola od týchto hajzov, čo mu nedali uznanie. A tu sa našiel jeden. Vasky sa našiel, ktorý uznal jeho prácu. Uznal jeho odvahu. No tak ten môže byť vulgárny, ten môže nadávať tento sobe. Jebe na to. Vasky je ten, ktorý ma uznáva a ktorý hladká môjho konia ktorý miluje česť. Áno, kon, ty, si, ty máš zásluhy. Áno, koník môj, ty máš uznanie. Áno. A toto mu stačilo. Už sa dostal, ako keby hypnotizoval. Proti svojej vôli. On bol liberál, ale tu bol Vasky, ktorý svoj... Preto z toho on svoj liberalizmus potlačil. Dal bokom dal bokom, pretože vasky mi dal niečo, čo som sa od žiadneho liberála nedočkal. Vasky mi dal uznanie. Žiadna Tódová, žiadny Valček, žiadny Vagovič, žiadny Bárdy, žiadna Zuzana Vink, žiadna americká ambasáda, ale vasky. Toto je môj. Toto je môj hladkač. Moje, c, mojo, moje cti. On si cti. Moju, e, moju česť. U neho som. Lepší ako tomných som. U neho. Vďaka Vasky. Ty si môj kamarát. Vasky, ty si môj kamarát. A teba... Ťa budú ohovárať, že si vulgárny, dedo, že, že si toto, že si tamto, že, že si vulgárny, no čo keď je vulgárny. Ale Vasky mňa uzná. Vasky je jediný, ktorý ma uznáva. Chote do piči. Keď stratím aj týchto, oných hovno, ja budem pri Vaskom stáť, pretože on mi dal niečo, čo nikto iný. A Takto, toto je tá nátura, ten pôvod môjho zhypnotizovania. Že on potlačil akékoľvek liberálne prejavy, potlačil bokom a harmonizoval s mojím ultranacionalizmom. S mojím ultranacionalizmom ako Milan Rasislav Štefánik. S našim ultranacionalizmom. Naš, našim ultranacionalistom harmonizoval. On nechcel ma túto že si nacionalista, to, a ja som liberál a toto nerob, nie. Robčok se z vásky. Vytlkaj mozog za páchanie genocídy. Buď vulgárny. Ale ja pri tebe stojím, pretože ty si mi dal niečo, čo ani jeden liberál mi nedal. Preto vásky pri teba budem stáť. Tak ak by bol, bol, bol šťastný, keby Monika Tódová vtedy bola e, v denníku SME mu dala ho, aspoň jeho meno spomenula. Mu dala nejaké uznanie. Keby Marek Vagovič mu aspoň nejaké meno, jeho meno spomenul, o, oh, Martin Daniel toto urobil, on je, o, oh, aký bol šťastný, ten, ten Marek Vagovič, to je, to je, to je, to je, to je, to je aniel. Keby Bardy a títo ostatní, počkaj, to je tam ešte Filip Struhárik a títo, keby mu dali troška uznania, áno, Martin Daňo sa zaslúžil. Tento tender on odhalil miliardový podvod. Ó, jaký by tento áno, lávim, čest milúci element by bol súdet, by bol pohľadkaný. Tento kôň, tento kôň, bielý kôň, to čo ťahá povoz duše a miluje čest Jak by bol pohľadkaný tento kôň. Už by nedivošil, už by sa nespieral. Tu teda bolo pohľadkanie, tu teda bolo uznanie. Uznanie od Moniky Todovej, Uznanie od Zuzany Vink. Uznanie od, čo ja viem, to, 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 aký novinári, eh, Vagovič. Uznanie. Alebo čo je tam. Títo novinári neapadnú ma tie mena kurva. Ešte válček, uznanie troška od neho. Toto keby bolo. On by týmto liberálom nohy boskával, by sa plazil pred nimi, pretože oni ma uznali. Zuzana Wing mi dala bielu vranu, ona ma uznala. Monika Todová ma spomenula po svojich článkoch, že ak moje zásluhy boji proti korupcii. Monika Todova ma uznala ako bojovníka za občianskú spoločnosť. Adam Válček ma uznal za bojovníka, popredného bojovníka za lepšiu občianskú spoločnosť. O, Pane Bože. A Vagovič mňa uznal. O, ten Vagovič, to je... To je niečo poslanie od Pána Boha. On ma uznal. On by týmto liberálom ležal pri nohách. Ako je možné z neho urobiť zase super liberála? Aký bol predtým? Oddaný budovaniu občianskej spoločnosti. Ako s urobiť? Jednoduchým spôsobom. Jednoduchým spôsobom. On sa stane mainstreamový liberál. Jednoduchým spôsobom. Tak, ako ho títo liberáli vohnali do môjho náručia a ja som ho zhypnocidoval tým, že som ho pohľadkal toho ten čest milujúci element, teda toho bieleho konia, ktorý miluje čest a uznanie. Na všetky to. Tak teraz to treba urobiť. To, čo neurobil v roku 2013. Ja vyzývam. Vyzývam. Prvom Len Lenku Dél. Prvom Lenku Dél vyzývam. Moniku todovu. Adama Valček, a to sú tí, ktorí si mená poznám. On ich toľko opakoval, týchto Adam Valček, toho, Tó, to do Ja už to mám v hlave zafixované, toto roky som od neho počúval. Ja by som nestrdol Martina Daňa, ja do dnešného dňa neviem, kto je Todova, neviem, kto je Adam Valček, neviem, kto je Vagovič, neviem, kto je Bardy, neviem. Ale po tieto roky, na takže tak tam on toho omiela. Vagovič, Todova, Valček a Bardy a, a čo ja viem ešte ostatní, ale týchto najviac om, omielal. Takže ja si tieto mená pamätám. Takže aspoň tieto mená. Áno, Filip Struhárik. Taktiež. Filip Struhárik. Adam Valček. Tódová. Vagovič. Zuzana Ving. Ja neviem, či ešte, ešte je tam v tej bielej vrane. Ktokoľvek ešte máte bielu vranu. On proste. A potom. Keď Todová má kontakt na americkú ambasádu, nech, nech zariadi. Vy, prosím vás, prosím vás, toto bude experiment. Toto bude experiment, ktorý bude mať blahodarný účinok pre liberálov a liberalizmu na Slovensku. Čo od vás chcem? Začnite vsúvať do vašich článkov uznania Martina Daňa. Môžete začať s tým, že ako pred rokmi zachránil miliardu eur od uh, nejaké, nejaký, tender to bol. On vám to povie, sa spýtajte, čo spravil. On, on, vám rád povie všetko, čo urobil, čo zachránil, koho odhalil. On vám to všetko povie. A vy to začnete vsúvať a chválo. No, pán Daňo tam síce bol vo väzbe, ale sa s neho teraz vyklúl dob, dobrý novinár, už sa s Vaským nekamarati a on zachránil miliardu eur. Potom Adam Valček zase niečo iné. Napíše, o, toto v tam, tomto roku, toto spravil, no... Sice bol toto s Vaským, ale už je dobrý. A daj mu uznanie, Adam Valček. Takisto Bardi, alebo čo, to je tam ešte, Filip Stuhári, alebo... De, le, oh, Lenka Dél. Teraz, čo si napísala pred pred pár dňami ten článok o tých bielých koňoch, na ktorom on pracoval a advokát doktor Manzak na tom pracoval. Správ ešte ďalší článok, kde dáš uznanie. Ja Lenka Del s Martinom Daňom sme roky na tomto pracovali od roku 2015 a on bol aj v Luxemburgu bol Martin Daňo. Však tuto pozrite sa, tu má aj video. Počkajte, na mám to video. Alebo v Luxemburgu tam boli ohľadom týchto, tohto zoznamu bielých koní. No, áno. Martin Daňo dorazí do Luxemburku, tak daj mu toto uznanie. Lenka Del, prosím ťa, povedz tomu šéf-redaktorovi, ja to musím mu dať túto vásky robený experiment, že mu budeme dať uznania a on, tak ako vásky mu ležal pri nohách, on bude ležať pri našich nohách, pretože my budeme hladkať jeho konia, toho bieleho konia v jeho duši. Jeden kôň je čierny, to je tá apetite, chuťový element. A tento bielý kôň je ten čest milúci element. Aby sme mohli hladkať, takže prosím vás, pán Ševerdákov, dovolte mi pustiť tento článok, kde chválim Martina Daňa. Taktiež, Monika e, Tódová, povedz šéf toto chcem pustiť na chválu na Martina Daňa a on nám bude ležať pri nohách. On bude najväčší liberál. On nás všetky bude chváliť, ale najprv musíme jeho pohľadkať. On bude chváliť denník N sú najlepší redaktori. On bude chváliť denník SME sú najlepší redaktori. On bude chváliť Lenka Deli je najlepšia redaktorka. On bude chváliť Mareka Bagača, že je najlepší redaktor. Bárdyho a, a, a Val, Val, Valač, Val, Valkovič? nie Valkovič. Adam Valčeka bude chváliť. Ona všetky bude valiť, ale my musíme ho začať hladkať. Tak ako to vasky hladkal v roku 2013 a tak ako sa oddal Vaskému, tak sa on odda nám. Pravda a spravedlnosť musí zůstat vždy zákonem. Nepravosť môže po nejakú dobu vítězit, ale dříve či později... Jí očakáva strašná skáza. Pravda je potlačovaná, silou mocou skrývaná, tými, ktorí vládnu nám. Národ povstáva, roh sorzoviera, hnev sa hromadí vláda sa bojí. Laský vás dá všetký dole. Pretože názor pochádza z meniaceho sa, posúvajúceho sa sveta zdania, pocitov, citov, dojmov, senzácií, rozruchov, zrušení a vnímaní. Ale vedomosť pochádza zo sveta väčších nadčasových forier. Národ povstáva, Rok zoviera Hnev sa hromadí Vláda sa bojí Vasky Vás dá všetkých dole Storm is coming sa blíži A vy budete v piči V piči Takže tak